Zdravím všetkých priaznivcov Axatov a vo všeobecnosti jednonápravových traktorov. Volám sa Marcel a v dnešnom videu by som vám chcel ukázať, ako som urobil dvojmontáž na kolesa na tento traktor Axat. Je 27. november 2021, podľa počasia vyzerá, že už začína zima, sem tam poletuje sneh. Na horách je snežný poprašok, ktorý napadol dnes v noci. Dnes je ten deň, dá sa povedať deň D, keď už mám pohromade všetky komponenty na to, aby som túto dvojmontáž, ktorú som spomínal, mohol urobiť. Takže najskôr vám poviem niečo o samotnom traktore, konkrétnom tomto Axate. Je to Axat s prevodovkou Agroprofi Diff, to znamená má diferenciál a predný vývodový riadel. Motor mám Rato. Výrobca uvádza objem 223 cm3, výkon 4 až 5,5 kW a krútiaci moment 12,5 Nm. K tomuto podvozku s motorom som si ako príslušenstvo kúpil prívesný vozík Tecak s ložnou plochou 100x140 cm, nosnosť 500 kg a ešte kultivátor, ktorý sa používa zvlášť len s týmto motorom, bez podvozku samozrejme. Toto príslušenstvo, ktoré som kúpil, bolo z dôvodu, že kultivátor preto, aby som si dokázal obrábať záhradku pre sezónne práce. No a vozík preto, aby som dokázal prevážať materiál a náradie, hlavne teda pokiaľ chodím kosiť záhrady, kosačky a náradie, ktoré potrebujem. Zároveň ale druhým mojím veľkým očakávaním, ktoré som od toho traktora mal, bolo, aby som dokázal previesť drevo z lesa domov. Bývam v kopcovitom teréne, takže vlastne každá cesta do lesa znamená cestu hore kopcom po nespevnenom teréne, po hline, tráve, lúke a tak ďalej, po polných cestách. A problémy, ktoré som mal, alebo ktoré mám s Axatom, sú viac menej dva druhy. Jeden, kolesá sú pomerne úzke a pri jazde smerom do kopca, obzvlášť ak je ešte aj zaťažený vozík, tak jednoducho tie kolesa začnú hrabať v teréne, do hliny si vyhrabú jamu a ďalej už nie je možné viac menej pokračovať. I výkon motora je postačujúci, tam problém nevidím. Problém, ako som povedal, mám pocit v tom, že je úzke koleso, ktoré jednoducho vyhrabe jamu. A takisto aj hmotnosť samotného traktora je nízka. Od dvojmontáže očakávam jednak koleso bude širšie, to znamená minimálne dvojnásobná plocha záberová, takže aj ten merný tlak na ten terén sa zníži, možno aj hrabanie tým pádom, uvidíme, vyskúšame. Druhá vec je bočná stabilita. Pokiaľ som s traktorom jazdil po sklonenom teréne, traktor je pomerne úzky a vysoký, takže tá stabilita bola taká otázna. Jednoducho pôsobilo to nestabilným dojmom. Tým, že dvojmontáž zvýši šírku nápravy toho traktora, očakávam, že aj tá stabilita bude lepšia. Spolu s tým ide ruka v ruke aj hmotnosť. Použil som, ako vidíte tu, originál kolesa, rovnaké ako sú použite tu na Axate, to znamená z hriňovských strojární. Sú pomerne ťažké, to je ich výhoda, preto som ich aj použil a tvarovo, konštrukčne sú úplne totožné, samozrejme s týmito originálnymi kolesami. V tom vidím tiež výhodu. Na začiatku, keď som hľadal technické riešenia, ako spojiť samotné tie dve kolesa dohromady pre dvojmontáž, hľadal som informácie na internete, našiel som 5 ľudí, ktorí urobili dvojmontáž na Axat, a jedného človeka, je to pán Miloš Valenta, ktorý robil dvojmontáž na Vary. On má celkom pekne spracovanú, dá sa povedať, reportáž z toho, ako vyrábal tú dvojmontáž, a aj napriek tomu mi tam chýbajú také zopár technických údajov, napríklad ako má celkovú šírku tej nápravy, už s dvoma alebo so 4 kolesami teda, alebo aká je medzera medzi tými samotnými kolesami pre dvojmontáž. Ja tu v tomto videu som sa snažil čo najviac takýchto technických detailov postihnúť, prípadne možno ako inšpiráciu pre tých, ktorí by chceli niečo podobné robiť sami.
Dúfam, že sa vám to bude teda páčiť. Toto sú originálne kolesá na Axat, ktoré som objednal ako na dvojmontáž. Vrátane týchto záťažových krúžkov. Výhodou toho kolesa je, že sú pomerne ťažké. Jedno koleso váži 24 kg, spolu s týmto krúžkom 29 kg. To znamená, že hmotnosť traktora sa po dvojmontáži zvýši minimálne o 58 kg, čo teda vnímam ako pozitívum. Keď som išiel robiť ten návrh toho spojenia, tak som si samozrejme meral aj tieto disky, ktoré boli vyrobené pre tie kolesa, a zistil som, že tieto 4 výstupky, ktoré sa používajú na pridržanie tohto záťažového krúžku, nie sú úplne presne vyrobené, respektíve celý ten disk je odliatok a na tento účel, na to, aby držal ten záťažový krúžok, je tolerancia, za akou to bolo vyrobené, úplne v poriadku. Avšak pre účel dvojmontáže, keď to chcem spojiť s druhým kolesom, som nameral, že rozdiel medzi týmto stredovým nábojom a 4 výstupkami môže byť až 2 mm, prípadne aj viac ako 2 mm, čo mi prišlo, že je príliš veľa, pretože ak by sa potom tie kolesa spojili, mohlo by dôjsť k ich pnutiu alebo povedzme neúplne vodorovnej montáži. Preto som dával tieto kolesa upraviť, respektíve disky. To znamenalo vlastne v pneuservise demontovať plášte z týchto diskov a potom samotné disky nechať upraviť. Upravoval mi to jeden pán na horizontálnej fréze vo fabrike. Nebola to jednoduchá robota, pretože jednak disky sú relatívne ťažké a je celkom problematické ich upnúť. Kvôli tomu som si dal vyrobiť takýto trn. Ten sa sem navlečie do toho kolesa. Z druhej strany sa zaistí skrutkou a ten trn slúži na vyrovnanie. To znamená, prichytí sa to na upínaciu dosku, tento disk, čelusťami sa tam prichytí a musí sa doštelovať, aby poloha v tom stroji bola jasná, aby sa mohli jednoznačne opracovať tieto 4 plochy. Samozrejme to platí aj opačne potom z druhej strany. Disk je opracovaný z obidvoch strán, takže tento vyrovnávací trn sa dal použiť na obidve strany toho kolesa. Spolu s týmito plochami týchto výstupkov boli upravené aj diery. Pôvodná veľkosť, boli to závitové diery, ten krúžok držal na skrutkách, ktoré sa, vlastne toto bola ako matica. Bola to matica so závitom M10, respektíve skrutky z M10. Ja som to dal navrtať diery 14 mm a budem tam používať 12 skrutky. M10 alebo 10 skrutky mi prišli príliš slabé, takže 12 mi prídu hodnejšie. Tu je na obrázku jeden opracovaný disk. Na tejto strane dá sa povedať, že na strane ovládacích prvkov je stredový náboj oproti rovine výstupkov nižšie o 2,4 mm a na opačnej strane disku je vyššie o 29,3 mm. Hrúbka disku v jeho osi, teda v strede, v mieste náboja je 85 mm a hrúbka disku v miestach výstupkov, a teda aj dier, je 58,1 mm. V každom zo 4 výstupkov je diera zväčšená na priemer 14 mm, na razostupovej kružnici s priemerom 245 mm. Tu je detail opracovania jedného výstupku. Aj z tohto pohľadu je vidieť vo vnútri diery otvor, ktorý vznikol po zväčšení diery. Tu je pohľad z vonkajšieho obodu disku. Na diskoch sa zväčšovalo celkovo 16 dier a asi na 4 z nich vznikol takýto otvor na vonkajšej strane disku, teda v ráfiku, kde zapadá duša pneumatiky. Tieto diery sú samozrejme nežiaduce, majú ostrý okraj a bez zásahu by sa na ich ostrých hranách pravdepodobne poškodila duša. Túto chybu bolo treba opraviť. Opravil som to tak, že som vyrobil akoby náplasť z lepiacej pásky a kúska plechu z konzervy. Touto náplasťou som prelepil otvory.
Následne som po celom vonkajšom obvode disku na spodok grafika nalepil vulkanizačnú kaučukovú pásku. Jej originálna šírka je asi 6 cm, ale pri navíjaní sa výrazne natiahla a zúžila. Po obvode som navinul pásku tak, aby bola v každom mieste asi v 5 vrstvách. Páska je lepkavá, takže na konci sa zalepila sama o seba. Tu už sú všetky 4 disky ochránené páskovou grafiku. Samozrejme po tých úpravách, ako vidíte, tie disky som vyčistil a tiež som ich lakoval žltou farbou rovnako ako je originálny nátier. Teraz nejaké základné údaje k tej dvojmontáži. Originálna šírka kolies Axatu je 750 mm. S tým, že toto nastavovanie smeru otáčania toho rabkáču, čo tam má, je samozrejme z vonkajšej strany. Takisto je tu prístup aj k ventilku na dohustenie. Ak by sa urobila dvojmontáž, tak by prístup k týmto, dá sa povedať, ovládacím prvkom bol skrytý. Preto samozrejme som sa rozhodol, že kolesa budú namontované tak, že budú otočené týmito ovládacími prvkami dovnútra a toto nové koleso naopak tými ovládacími prvkami smerom von. Je tu jedna zvláštnosť. Tento disk nie je úplne symetrický, to znamená, náboj je z jednej strany inej výške ako z druhej strany. Z toho vyplýva, že ak by sa tieto kolesa namontovali otočené, tak by sa táto vzdialenosť od traktora zmenšila. Nielen, že by tá vzdialenosť bola menšia, ale aj spôsob, akým dosadá tento náboj na hriadeľ z vnútornej strany je prispôsobený tak, aby to bolo jednoducho z tejto strany disku. Ak by som to chcel naopak otočiť, tak na tejto strane má disk veľmi ostrú hranu, ktorá nie je prispôsobená na tú kontaktnú plochu s týmto hriadeľom. Preto som dovolil vyrobiť takéto dištančné krúžky, ktoré to koleso trocha odsunú a zároveň zväčšia šírku a zároveň aj bude lepšia dosadacia plocha. Druhé také rozhodnutie, ktoré bolo, a síce aká bude vzdialenosť medzi tými dvoma kolesami. Nakoniec som sa rozhodol, že dám túto vzdialenosť 20 mm. A týmto krúžkom, ktorý som ukazoval, sa vlastne dalo nastaviť celková šírka posunutia tých kolies. Tým pádom sa dalo nastaviť celková šírka traktora. Alebo napraviť toho traktora. Ja som sa nakoniec rozhodol, že tú celkovú šírku nastavím tak, aby bola 1000 mm, to znamená 1 meter. No ale dosť už bolo rečí, poďme teda k samotnej montáži. Tu je výrobný výkres nadstavbového hriadeľa. Potrebné sú 2 kusy na každý originálny hriadeľ, teda na každú stranu traktora 1. Tu sú výrobné výkresy vnútorných a vonkajších krúžkov na hriadeľ, tiež na každú stranu 2 kusy a výrobný výkres závitových dier v počte 8 kusov. Dĺžka rozpery je 40,2 mm a je v nich vyrezaný vnútorný závit M12. Tu je kompletný surový materiál na dvojmontáž, vrátane skrutiek a podložiek na závitové rozpery a tiež koncové matice na hriadele so závlačkami. Všetky časti dostali základný a potom vrchný čierny nástrek. Prvé kolesa sú namontované a tu sa na chvíľu zastavíme. Takto prídu namontovať nadstavbové hriadele na originálne traktorové hriadele. Osadenie na nadstavbových hriadeloch zovrie náboj vnútorných kolies. Hriadele som zatiahol momentovým kľúčom, kde bol nastavený uťahovací moment 200 Nm. Takto dosadal náboj na hriadel predtým v originálnej montáži kolies a
Takto dosada opačne namontované koleso pre dvojmontáž teraz s dištančným krúžkom. Tu už je vnútorné koleso traktora aj so záťažovým krúžkom a so závitovými rozperami pripravené na montáž vonkajších kolies. No takže dvojmontáž je hotová. Vyšlo to pekne, dá sa povedať. Celková šírka nápravy z vonkajšej strany je 1000 mm. Medzera medzi pneumatikami 20 mm. Ovládacie prvky, teda ten rabkáč, ventilček sú z vonkajších strán, z vonkajšej a z vnútornej. Na každej strane toho kolesa. Tu vidíme, že to koleso je odsadené týmto krúžkom. Týmto krúžkom má zväčšenú vzdialenosť. Mierne v strede, ako je vidno, ten hriadeľ, ktorý je nadstavený na ten originálny hriadeľ, je zároveň aj rozperou medzi tými dvoma diskami. Tiež na miestach pôvodných skrutiek sú skrutky, sú také rozperné závitové vložky, ktoré udržujú tú vzdialenosť. Celkovo dojem je dobrý. Uvidíme, ako sa to bude správať pri jazde. V prípade, že by ešte stále dochádzalo k tomu zahrabávaniu, je možnosť dať záťaže tu z vonkajšej strany. Predávajú sa originál záťaže Axat po 2 kusy na každú stranu, to znamená na toto miesto by išlo 2x5 10 kg, na druhé koleso ďalších 10, to znamená celkovo by sa dala zvýšiť hmotnosť traktora ešte o ďalších 40 kg. Takže poďme teda vyskúšať jazdné vlastnosti. Zatáčanie so 4 kolesami, teda teraz s dvojmontážou, je mierne ťažšie ako zatáčanie predtým s 2 kolesami. S diferenciálom je to však stále ľahko zvládnutelné. Mám pocit, že na riadidlách je zvýšená hmotnosť stroja cítiť. Je to však skôr príjemný pocit istej robustnosti, podobne asi ako rozdiel medzi bicyklom a motorkou.
Teraz urobím jednu testovaciu jazdu do kopca. Toto je breh na konci ulice s výjazdom na lúku a je to úsek, ktorý som predtým nedokázal výjsť, pokiaľ bol okrem traktora zaťažený aj vozík ešte ďalším človekom. Toto sa udialo za suchého letného počasia. Situácia je teraz mierne náročnejšia, je mokro a cesta je mierne blatistá. Problematická bola táto posledná časť. Traktor dokázal dôjsť do tohto miesta a tu začali kolesa hrabať. V strede cesty je vidno pozostatok vyhrabanej jamy od kolesa. Cieľom je samozrejme dostať sa na túto lúku. Ešte raz si pozrieme celú situáciu. Na kamere je to mierne skreslené, ale svah je v skutočnosti strmší, ako sa zdá. Takže samotný test. Kamarát Drah už je na vozíku. Naštartujem motor, radím prvý rýchlostný stupeň, tiež uzavierku diferenciálu. Jednotka je pomalá, radím druhý rýchlostný stupeň a poďme na to. Kolesa síce šmýkajú, ale traktor sa nezastavuje. Na ceste sú korene stromov, ktoré sú tiež mokré a šmykľavé. Teraz kritický úsek. Traktor ho bez problémov prešiel a dostal sa na lúku. Tu sa chcem otočiť. Motor z nejakého dôvodu zdochol, takže znovu naštartujem. Trocha zacúvam. Pri jazde je traktor aj so zapnutým diferenciálom pomerne dobre ovládateľný. V statickej polohe je však odpor kolies príliš veľký a nedá sa zatáčať. To ide až po rozbehu za jazdy. Test bol teda úspešný aj za zhoršených jazdných podmienok, čo je naozaj potešujúce. Na tomto videu ste videli vlastne celý proces návrhu a realizácie dvojmontáže na Axat. Snažil som sa tu dať čo najviac detailov, ak by vás to zaujalo, prípadne aby to mohlo byť pre niektorých z vás aj motiváciou. Ak máte nejaké otázky, pýtajte sa v komentároch. Možno sa uvidíme pri niektorom ďalšom videu, kde vyskúšam reálne jazdné vlastnosti tejto traktora s dvojmontážou v reálnych podmienkach. Zatiaľ sa s vami lúčim. Dovidenia. Marcel z kanála Axat Tuning.